Vítam vás, vážení diváci. Som rád, že ste si opäť našli čas na našu reláciu, kde sa porozprávame o profesiách. V dnešnej relácii sme si pozvali do štúdia niečo špeciálne. Verím, že mnohí z vás o tom povolaní ešte nikdy nepočuli, ale verte mi, je to v tejto knihe. Je to pískalista, ktorý obletel svet pešo. A dneska si našiel čas, aby priletel k nám do štúdia a povedal nám o svojom živote a tak. Možno budete prekvapení, čo sa dneska dozviete. Prosím, Bobby Tornado. Vítajte. Servus, prepáč. Dotankuj a skontroluj pneumatiky. No čo? Vy ste, ja začnem hneď takto. Začnem takto hneď. Počkajte, no. Treba sa ozvať pri mne. Je to iba moja druhá relácia. Ale čo tá padnutá knižka? Ja som sa troška vydesil. Preto... Ale čo od strachu nemáte? Mám, ja vidíte čo robím? No. Ja hneď reagujem pohotovo. Ale všimli ste si, aký to bol súhod? Ako najprv niečo ma vystrašilo a vy mi tu už hneď dávate nejaký taký ako... Ja mám obavy, teda pocit, že je to telekinéza. Mám tu dohodnutých pár telekinetikov, ktorí prídu do ďalšej relácie. Že si vy tú knižku zrútil silou svojej mysle prípadne. Môže byť, ako som spravil, že a zrazu knižka padla a už som videl, že sa to už... Trik bol prezradený. Ja si to poistím. Tak. No jasné. Roztvorte ju. Takže Bobby. No čo hovor? Bobby Tornado. Začneme. Prečo Tornado? Počul si to meno už? Kedy si to začal vnímať, to meno? To meno, kedy som začal vnímať. No. Ešte som bol veľmi malý. Tak to si musel byť. Podľa tvojej brády vidím, takže si tak zhruba na pol ceste ako ja. Lebo ja to tak beriem, že to tak nejako tak, ako by to tak rástlo, tak s tebou sú, keď si to pestuješ a držíš to, tak to rastie s tebou súčasne. A je tam ten čas, ktorý je strávený s tou bradou. No. Je to svojím spôsobom rast. Áno, je to rast, je to kúsok neba, no. O to ide. Jak rastol Bobby? Jak rastol Bobby Tornado? Ako keď sa zhodnú podľa tejto brady? Môžeme začať od brady a môžeme skončiť, keď ste bol mali. Kedy vyskočila. No ale hlavne sa budeme baviť o tom, že ako čo ja umím. Samozrejme, pískalizmus, pískalisti. Ich veľa vo svete nie je, preto sú veľmi cenení. No jasné. Veľa ľudí to neovláda. Ja si tu cením hostia. Ak to nalieva a nepozýva, nevyzýva, nech nemoderuje. Díky. Bobby. Ja. Tak to je Tornado. To ja by som si natočil, keby sme to nenatáčali. Vidím, že ty máš pripravené otázky. Už to toľko? Samozrejme, ja si každého hostia preklepnem. Ale ja budem odpovedať maximálne jednou vetou. Dobre. Pýtaj sa, ja budem odpovedať. Tak, ideme do toho? Ideme. Prvá otázka je ktorá? Vy máte nejaké známe hity, ktoré ste vydali? Môžem tu spomenúť. Spomenul, lebo už si nepamätám, toľko ich je strašne, ale máme jeden album vydaný, ktoré sú iba najväčšie hity, ale nie ich toľko. Nie, že ich si nepamätám, to by som zase povedal o sebe, akože som nejaký, no ale... Začal by som od tých názvov, aby bol divák v obraze. Nechceš sa mi to menovať. Ja sa vyhováram stále, že sa mi akože, ale nechce sa mi to menovať. Hambíte sa za tie názvy? Ja to tu poviem. Určite nie, Ja veď to tu, sú ako prečo. napísali ste to dozadu. Ale sú to hity, tak čo viacej chcete od toho? No. Takže, No. boli ste autorom, teda ste pyšným autorom týchto hitov. No. Tak ja Srbiu pekárnička, Taká. Pokazili konevoz. Nie pokazili, vy to veľmi tak pokazili. My tak to neradi pípame. To je už ten preložený názov taký akože pokazili, ale to sa nepokazilo. To sa dojebalo. Takže dojebali konevoz, tak to bolo originál. My sme tu kids friendly relácia. Keď ja viem, tak to trocha takto upravíte, ale proste treba to povedať tak, ako to bolo, prečo to budeme ako nejako... OK. Tretia pesnička bola Máme doma 3 krabice. No. O tom by ste... Mali sme, už ich nemáme. Proste sa do niečo asi dalo a krabice, už nepamätám si to už. Máte doma s krabicami nejaké príhody? Tak mám, ale to nebudeme sa tu baviť o nejakej krabici. No to je pravda. A ešte bedňa plná pagáčov. Kde to má takú pozvánku. To si pamätám, bedňu plnú. K tomuto mám takú poznámku, že To bolo ste s ňou súťažili v Eurovízii.
Hej, no ale to je veľmi emotívna spomienková pesnička, až by som povedal od detstva až po do skorého ako Mohli by ste... nie že ráno veku, ale možno že nejakého novoveku alebo takého. No, tak by som to asi nazval, no. Mohli by ste Dotedy si ich pamätám. Mohli by ste hostiť tak trošku namosať? Nejaký úryvok z hráčov. Nie, to už nebudem teraz spievať. Aby som sa nemusel ako dávať si dole okuliare a utierať si oči. No, nechcem sa v toho citovať proste, no nie. Pekne pagáčov dneska spievať, že bohužiaľ nebudeme. Aj sa musím z toho smiať, lebo som čakal túto otázku, ako všade sa ma ju pýtajú a furt musím odpovedať to isté, ako nechce sa mi ako teraz smútiť, proste sme tu ako na krásne veselí ľudia. OK, a tak to je. No, pokračujte, radšej Mohli pokračujte. by sme hneď preskočiť na to. Dávajte nové otázky. Ja by som hneď preskočil Zmente na... aj vlastne zmente celú tému, bude to lepšie. Ja by som hneď preskočil na nejaké kauzy, ktoré sa týkajú vás ako celebrity. O ktorých ľudia, možno že to tí novinári niekde nalistovali a videli vás tam. Stretol aj to mňa jednoducho, čo, jednoducho som slávny o tom. Bola taká kauza, že ste sa aj snažil do Kuwaitu prepašovať kytare škvárky. Škvárky, no tak boli škvárky, jasné, že Vy ste prepašovať. vedeli, že tam to ako nie. Samozrejme, že som to vedel, no ale zároveň som potreboval tie škvárky tam dostať, lebo na tie škvárky sa čakalo. Lebo neviem, či presne viete, ale asi zrejme neviete, lebo hit Bedňa plná bagáčov sa robila z čoho, čo robili bagáče. Hádam, už len zo škvárkov. A keď ja som bol na tom svetovom turné, objavil som sa aj v Kuwaite, samozrejme, bol to veľmi príjemný koncert. A čo sa muselo podávať? Asi už len škvárkové bagáče, nie predsa. Ja som to nerozlišoval, že teraz sme tu sme tam, sme hen toto, tí nemôžu to, ale zároveň by to chceli, ale nemôžu použiať. Ale všetci by to žrali a ich žrali. Smejte sa, ale nebolo to do smiechu, keď som ich videl, že ako žerú tie pagáče a ja pozerám na nich, že... Kto by sa kurva zadusil? A ja, že... Ale veď uvidíme, čo sa stane, no a prežili to. Takže ako... Takže nemôžem to brať ako, že pašovanie. Nie, to sa všetko vysvetlilo, proste ľudia boli spokojní a kláňali sa, odchádzali spokojní na hru. Všetko sa tu dialo takto, akože ako to malo byť, tak to bolo. Jeven, ďakujem za tú nádhernú odpoveď. A Už povedal som to ja si tak myslím, že veľa. už je čas iba na poslednú otázku, lebo si sa trošku rozminul. Vy ste sa trošku rozbehol. Vy ste také tornádo. Lebo kladiete také otázky, na ktoré sa proste nedá odpovedať fakt, že jedno vetou, lebo by som ani nie, že nezačal, ani... Je čas na poslednú otázku. No tak dajte ešte poslednú otázku, keď som tu. Kedy plánujete vydať svoju 5. pesničku? 5. pesničku do toho oného? Mhm. 5. pesnička, už mám ju pripravenú a stále sa to ešte nejako tak mení, lebo aj táto doba sa tak nejako rýchlo, raz je tak, ešte stále niečo dorábam, že aj toto sa mi tam hodí, lebo ešte nie je ukončená tá pesnička, takže kľudne môže mať, trajpne aj 8 minút, hej? Vádi tam. No, zase nie je to ani sranda vymyslieť na tej minúty. Hlavne to upískať všetko, Áno. ale zase, viete, trénujem stále furt, takže zatiaľ s tým problém nemám. Takže určite sa to, ak vydržíte a neuklúknite napríklad dovtedy alebo čo, tak verím, že sa vám dostane do uší tá pesnička moja. Tak ja si myslím, že bola to dosť výdatná odpoveď. Zíta, jak sa na túto reláciu o profesiách patrí. Tak už ono... Ja vám veľmi ďakujem. Treba pripraviť akože čo, ako zase netreba povedať len tak. Nejaký rýchly odkaz divákom, ktorí by chceli nejak pričuknúť k tej profesii, aby sa stali takí pískalisti, ak ste vy. Tak Držať na svojich snov je také klišé, skúste niečo také praktické. pískajte si iba. Čistite si uši. Ďakujem. Ďakujem, že ste došli. Nech sa páči. Poprosím. No, vidíte? Znam. Bolo mi potešením. Všetko je potvrdené. Ak by som sa niekedy chcel tu ako, tak ľudia môžem prísť. Nie. Ďakujem.